Ahojte! Vítame vás opäť pri sledovaní farských správ. Počas októbra sa v našej farnosti a centre uskutočnilo veľa zaujímavých akcií. Napríklad v sobotu 13. októbra sa členovia mládežníckeho zboru zišli v centre na duchovnej obnove. Keďže náš mládežnícky zatiaľ bezmenný zbor funguje v tejto farnosti už viac ako 1 rok, cítili sme, že dozrel čas na to, aby k našim pravidelným sobotnejším stretnutiam pribudlo aj voľačo nové. A tak dakomu skrsol v hlave nápad usporiadať poriadnu zborácku víkendovku, ktorá by nám umožnila lepšie sa spoznať a uceliť kolektív. Spievali sme, tancovali, hrali sa a zabávali. Duchovný rozmer naša víkendovka nadobudla vďaka prednáške o spoločenstve a o tom, ako každý z nás môže priniesť samého seba a slúžiť druhým svojimi darmi a talentami, ktoré do nás vložil Boh. Jejo, a čo ste tam robili? Vyberali. Super, a ako sa vám páčilo na duchovnej obnove? Veľmi dobre. Áno. Naučili sme sa nové pesničky. Dobre, a ešte čo? Bolo to super. Dobre kajúce. Predposledná októbrová nedeľa je venovaná na celom svete misiám. Chcete vedieť, ako sme ju prežili my, farníci svätého Jakuba? V kostole nám deti z divadelného stredka Lentilky priblížili životy vierozvescov svätého Cyrila a Metoda. Dozvedeli sme sa vďaka nim zaujímavé príhody z ich detstva, ako sa pripravovali na misiu na Veľkej Morave a aj to, ako sa im podarilo získať súhlas pápeža, aby sa mohla používať slovienská reč a hlaholika pri slávení svätej omše. Na záver sme sa pomodlili misijný ruženec za všetky kontinenty našej zeme v rôznych jazykoch. Prvá birmovanecká duchovná obnova prebehla v Ošťadnici, penzióne Kýčera a zúčastnilo sa jej 34 birmovancov. Poďte sa spolu s nami pozrieť, čo všetko počas jedného víkendu stihli. Víkend bol zameraný na prednášky, ktoré umožnili mladým viac upevniť svoju vieru a spoznať osobu Ježiša Krista. Po každej prednáške nasledovala práca v skupinách. Nechýbali ani zaujímavé a kreatívne hry, tančeky a výlet na Kalváriu. Birmovanci mali možnosť pristúpiť aj k sviatosti zmierenia a zúčastniť sa svätej omše, ktorú pre nich slúžil pán farár Pavol Mazúch. A ako to hodnotia birmovanci? No, tak najlepšie tam boli prednášky a atmosféra, vlastne, čo tam panovalo. Pesničky tam boli dobré, potom tie prednášky tiež a všelijaké tancovanie a tak. Aj tí ľudia tam boli dobrí. No však v pohode ľudia, aktivity tam boli tiež dobré, aj to tancovanie, prednášky. Na začiatku mesiaca animátori využili pekné počasie a 6. októbra zorganizovali v centre florbalový turnaj. V sobotu po obede sa 25 chlapcov stretlo v našom pastoračnom centre, aby si zmerali sily vo vzájomných súbojoch. Napínavé zápasy sledovali nielen spolusúperi, ale aj deti, ktoré prišli súťažiacich povzbudiť. Chlapci bojovali v 4 tímoch, no ako to býva, víťaz mohol byť len jeden. Na 3. mieste skončilo družstvo z Mrzliny, 2. miesto si vybojoval tým 360 stupňov na dizajn a prvý sa stali chlapci z Matadoru. Hovorí sa, do tretice všetko dobre, a tak sa uskutočnila aj 3. duchovná obnova, tento raz povinne pre deti 4. a 6. ročníka. V sobotu sme sa zoznámili so slepým Bartimejom. Aj my sme často zaslepení hriechom. Preto mali deti možnosť očistiť sa vo sviatosti zmierenia. Na svätej omši sme si uvedomili, že svetlom nášho života je Pán Ježiš. Večer po splnení všetkých úloh sme sa pomodlili desiatok svätého ruženca a pozreli si rozprávku. Duchovnú obnovu sme ukončili nedeľnou svätou omšou. V
V novembri pre vás pripravujeme opäť ďalšie akcie, o ktorých budete informovaní počas nedeľných oznamov. Tešíme sa na vás a ďakujeme vám za pozornosť. Pre farské správy Jakub a Zuzka. Dovidenia.